Dobrý deň, moje meno je Stanislava Sadunová, srdečne vás pozdravujeme z Tribeckého múzea a takouto formou vám chceme priblížiť tzv. Stridžie dni. Ich význam nám priblíži kolega Ondrej Godal. Ahoj Ondrej. Zdravím. Takže môžeš nám niečo povedať viac o týchto stridžích dňoch? No, stridžie dni. Určite sme si všetci všimli, že v poslednom období sa predĺžujú noci a skracujú dni. Toho svetla je stále menej a menej, vplýva to na ľudskú psychiku, takisto tie nálady nie sú také veselé, ako bývali napríklad cez leto. Naši predkovia to vnímali úplne rovnako, ale oni si s tým spájali ešte takú vlastnosť, že čím je dlhšia noc a kratší deň, tým väčšiu aktivitu majú aj rôzne magické sily, ktoré môžu vstúpiť do ľudského života. A práve v tomto období, dajme tomu od konca novembra do Vianočných sviatkov, kryje sa to zhruba s dnešným obdobím adventu, bolo niekoľko takých špecifických dní, v ktoré ľudia verili, že tie magické sily sú najsilnejšie, najmocnejšie a bolo ich možné aj využiť na nejaké dobré veci, ale v iné dni sa zase bolo o to potrebnejšie sa brániť pred vplyvom týchto zlých síl. A tieto špecifické dni poznáme pod pojmom stridžie dni. Ďakujem za takúto odpoveď. Jedným zo stridžích dní je aj 30. november, kedy oslavuje meniny práve Ondrej. Vieš nám teda povedať, aká pranostika sa viaže k tomuto menu? Na Ondreja hovorilo sa viacero pranostík. Jedna z takých najznámejších je, že ondrejský sneh dlho leží iba na Gregora, čo je v druhej polovici marca do potoka beží. To znamená, že ten sneh, ktorý na Ondreja napadol, sa veľmi dlho držal, celú zimu. Ono to súviselo aj s tými inými pranostikami, tá téma bola viac menej podobná. V podstate išlo o to, že aké počasie bolo na Ondreja, tak také počasie malo potom vydržať celú zimu. Takže hovorí sa, že na Ondreja, alebo teda Ondrej bol na zvyky bohatší ako Katarína. Vieš nám povedať aj tie najviac zaužívané zvyky? Pokiaľ ide o Ondreja, tak z tých zvykov objavovali sa už zvyky, ktoré sa potom opakovali častejšie aj v predvianočnom období, alebo aj priamo teda na Štedrý deň. Napríklad v niektorých regiónoch Slovenska sa chodilo po vinšovaní s oceľou, pastieri chodili po domoch, hlavne v ranných hodinách, roznášali sa prúty. Často to boli napríklad brezové prúty, ktoré gazdina za nejaký drobný peniažček, za nejakú odplatu, dáme tomu slamienku obilia alebo nejaké potraviny od týchto pastierov získavala. A tento prútik sa potom odložil a keď sa vyháňali zvieratá na pašu prvýkrát na jar, tak sa vyháňali práve týmto prútom. Takisto sa niekde aj pastieri týmto prútom šívali, aby boli pri tom pasení rezky. Pri na Ondreja bolo vo všeobecnosti zakázané pradenie. Nesmelo sa priasť, verilo sa, že keby sa na Ondreja priadlo, tak v tom dvore, kde sa priadlo, alebo v tom dome, mohli napríklad ovce dostať motolicu, prípadne keď sa tie ovce dostali spolu s inými ovcami na saláš, tak by sa mohol vlk pripliesť do stáda a podobne. Tiež sa napríklad v Turci verilo, že sa na Ondreja nesmelo pracovať s drevom v hore, kvôli tomu, že bolo určité riziko, že sa mohlo stať na Ondreja v hore nešťastie, keby sa napríklad stromy rúbali alebo niečo také podobné. Tiež napríklad na Orave chodili preoblečení mládenci za tzv. Ďadov, za žobrákov, to boli také tematické masky, chodili po domoch, kde sa usilovali začiernenými tvárami, alebo mali zasadzami začiernené tváre, alebo nejaké masky, ktoré mali vsadené nejaké kožu z ježa alebo podobne s kliačmi, jednoducho začierniť dievčatá, alebo ich trochu popíchať. Tých zvykov bolo veľa, čo sa na Ondreja vlastne robili. Ja som počula aj jeden zvyk, kedy dievčatá zvykli v tento deň veštiť. Vieš nám povedať, ako takéto veštenie prebiehalo? Bolo veľmi veľa spôsobov, ktoré sa na Ondreja na veštenie používali. Viaceré z nich mali za úlohu zistiť alebo identifikovať, lepšie povedané, pre dievčatá budúceho ženicha. Ono sa totiž v minulosti verilo,
že dievčatá a vlastne ľudia vo všeobecnosti mali ten osud už pri narodení aspoň do určitej miery v hlavných aspektoch daný. A samozrejme, dievčatá sú dievčatá, chceli vedieť, za koho sa vydajú. A treba ale povedať, že v menšej miere sa veštilo aj naopak, ako mladenci tiež chceli vedieť, že s ktorou dievčinou sa oženia. Ale hlavne išlo o dievčenské veštenie na Ondreja a išlo o mnoho spôsobov. Takým najpopulárnejším býva trasenie plotov. To trasenie plotov sa praktikovalo na celom území Slovenska v rôznych verziách. Niekde išlo o ploty domov, niekde ploty pri chlievíkoch napríklad, niekde sa netrasli ploty priamo, ale sa klepalo na ploty alebo na chlievy, ale viac menej tá forma bola, alebo ten obsah bol stále rovnaký. Aby som to tak popísal, dievča, ktoré chcelo identifikovať budúceho ženicha, napríklad prišlo k plotu. Plote, trasiem ťa, svätý Ondrej, prosím ťa, dajže mi ty znati, s kým ja budem pri oltári státi. Alebo podobné, dokonca v viacerých regiónoch sa táto formulka iba s malými obmenami opakuje. A keď toto dievča odrieklo, tak zostalo ticho stáť a napríklad z ktorej strany sa ozval pes, alebo presne z ktorého dvora sa ozval pes, odtiaľ má prísť aj ten ženich. Existovali aj verzie, ako som spomínal, s chlievikmi. Tým som myslel, že napríklad sa verilo, že z ktorého dvora sa prasa ozve z chlieva, alebo pri tom klepaní, tak tiež to prasa vedelo napríklad identifikovať počet rokov do výdaja. Napríklad dievča zaklopalo na chlieva, že na ktoré zaklopanie sa to prasa chlieve ozvalo, tak toľko rokov zostávalo do výdaja. To na Ondreja bolo naozaj veľmi populárne veštenie na celom Slovensku a bolo veľa spôsobov, ktoré sa pri tom dali využiť. So sviatkom svätého Ondreja súvisí aj liatie olova. V starších obdobiach to vraj bol vosk. O čo vlastne v tomto zvyku išlo? Tento zvyk sa veľmi často ukazuje napríklad v skanzenoch. Som si istý, že viacero ľudí už ho videli alebo vo filmoch býva veľmi často zachytený. Zase existuje tu viacero variácií, ale išlo tu o identifikáciu povolania napríklad budúceho ženicha. Aby som to tak popísal, dievčatá, aj mladenci, ale v tomto prípade, pokiaľ ide o veštenie, hlavne dievčatá sa často schádzali na dedinách. A keď sa nemohlo na Ondreja priasť, tak stretli sa aj tak. Obvykle sa totiž dievčatá vôbec mláďa stretávali práve na priatkách a pristúpilo sa k tomu vešteniu. Skrátke, zobrali sa veci, ktoré mali byť ideálne ukradnuté, to znamená drevo na oheň, v niektorých prípadoch múka, ale keď sa používali aj varenie halušiek podobné, alebo olovo, alebo cinzal, alebo vosk, záleží čo sa lialo. A tiež voda, do ktorej sa lialo, by mala byť fakticky z nejakého cudzieho domu. Zapálil sa oheň, v niektorých prípadoch stačila aj taká nejaká väčšia sviečka, zobrala sa železná lyžica a tá látka, ktorá sa liala, či ako si spomenula, mohol to byť vosk, olovo alebo cín, sa vložili do tejto lyžice. Všetky tieto látky majú spoločné to, že majú veľmi nízky bod tavenia, to znamená, že sa roztopili nad tou sviečkou alebo nad ohňom a do pripravenej nádoby s vodou sa tento cín, olovo, vosk vylial. A v závislosti na tom, že aký tvar sa vytvoril v tej vode z toho cínu, olova, vosku, tak sa hádalo povolanie budúceho ženicha. Tie dievčatá sa, ako som spomínal, schádzali v skupinách, aby bolo jasné, že pre ktorú dievčinu sa momentálne veští, tak boli na to také dva spôsoby, ktoré sa dodržiavali. Napríklad v Turci to dievča, ktorého sa to veštenie týkalo, muselo držať ako misu s tou vodou, do ktorej sa lialo nad svojou hlavou. A zase druhá varianta, ktorá existovala, že to dievča, ktorého sa veštba týkala, priamo lialo to olovo. Veľmi často sa lialo cez oko veľkého kľúča, a kedysi neboli kľúče ako dnes, že ich vopcháme pohodlne do vrecka alebo zavesieme na kariku a dokopy ani nevieme. Tie kľúče boli väčšie, mohutnejšie a často sa lialo práve cez veľké oko.
toho kľúča. Niekedy sa nehádalo priamo z toho útvaru, ktorý vznikol pri tom liati, ale z tieňa, ktorý vlastne tento útvar na stenu vrhol, keď sa proti svetlu to položilo. Išlo tu vlastne určenie toho povolania. Keď sa útvar podobá napríklad na kladivo, budúci ženich má byť kovač. Keď z toho vznikol nejaký oblitvar pripomínajúci peniaz, tak má byť nejaký obchodník napríklad. Keď sa z toho spravila taká neurčitá plocha pripomínajúca nejakú handru, mohol byť handra, krajčír, alebo keď vzniká topánka, obuvník. Išlo vlastne viac menej o takéto náznakové veštenie. No myslím, že tento deň svätého Ondreja je naozaj veľmi bohatý na tradície. Vedel by si nám povedať aj nejakú tradíciu z nášho okolia, z našich Topolčian? Na okolí Topolčia sa hlavne triasli ploty a ešte sa tu veľmi často používalo aj veštenie pomocou halušiek. Tu vlastne išlo o to, že dievčatá urobili z múky a vody cesto, z ktorého sa vytvarovali malé halušky. Do každej z týchto halušiek sa vložil jeden listoček, na ktorom bolo napísané meno mládenca. Tieto halušky sa vložili do vody, dali sa variť a dievča, ktoré bolo teda zvedavé na meno budúceho ženicha, muselo prvú halušku, ktorá vyplávala na hladinu, zjať, túto halušku rozbaliť a meno, ktoré tam bolo napísané, mal byť jej budúci ženich. Dobre, Ondrej, veľmi pekne ďakujeme za veľmi vyčerpávajúce informácie o tomto dni a tešíme sa na ďalší stridží deň, ktorým bude Svätá Barbora. Dovidenia. Dovidenia.